Všetkých vás pekne pozdravujem a teším sa, že opäť s ľudskou môžeme spolu byť a že naozaj spolu môžeme pred Pánom hľadať to, čo je Božia vôľa pre nás v živote. A keďže máme dnešný deň taký veľký sviatok, zoslanie Ducha Svätého, tak o to je to pre nás väčší dar. Že naozaj vnímame obidve, že skrze Ducha Svätého Pán Boh spojil naše životy takým zvláštnym spôsobom, aby sme ho spolu nasledovali, milovali, velebili a chválili a aby sme jeho radostnú zvesť prinášali tým, ktorých stretáme vo svojom živote. A dnešný deň je pre nás, pre všetkých taký mimoriadny, pretože je to také veľké Božie pozvanie, aby sme prosili o milosť Ducha Svätého, ktorý je život sám. A Pán Boh nás pozýva k tomu, aby sme žili život v plnosti, v jeho láske a v jeho milosti. Aby sme sa stali skrze lásku Ducha Svätého jeho pravdivými svedkami. Aby sme ho uctievali v pravde milovali. Potrebuje ľudí, ktorí sa mu budú kláňať v duchu a v pravde. A cez takéto klanenie sa prichádza do nášho života veľké požehnanie. A potom sme aj pravdivými pre tých ostatných, ktorých stretávame. A tak, to, čo tak vnímam, je, že aby sme sa nebáli otvoriť sa Duchu Svätému. Vždy znova a znova, aby sme ho pozývali do svojho života. Je to nádherné, že skrze Ducha Svätého môžeme prežívať potom s Pánom Bohom úplne iný vzťah. Nie je taký povrchný, ale veľmi hlboký a dôverný a Boh sám chce, aby sme s ním vstúpili do tejto nádhernej dôvernosti. Chce s nami zdieľať svoj život, tú najväčšiu intimitu lásky. Chce, aby sme spočívali na jeho srdci a aby sme boli ponorení do jeho tajomstva, do tajomstva lásky, ktorá sa prelieva medzi Otcom a Synom. Boh chce s nami zdieľať svoj život, svoj hlboký život, ktorý je ukrytý v Najsvätejšej Trojici a skrze Ducha Svätého, ktorého nám Pán Boh dnešný deň dáva, sme vzťahovaní do života Najsvätejšej Trojice. A chce nám dať o sebe, o ňom ako o živom zmrtvých stálom Pánovi skrze Ducha Svätého nové poznanie. A tak nebojme sa otvoriť pre milosť Ducha Svätého. Túžme po ňom stále viac a viac, aby sme Pána Boha v tejto láske mohli milovať a poznávať, ale zároveň, aby sme v tejto láske mohli vidieť každého človeka, ktorého nám pošle Pán.